3. októbrová nedeľa patrí misiám a preto sa dubnickí saleziani rozhodli priblížiť misijné dielo aj deťom akciou Ja som s vami. Prečo práve názov Ja som s vami? Ja si myslím, že misionár, s ktorým nie je Boh, nemá šancu. To je, keď sa sankovať po tráve v lete. Jednoducho, tam sú také podmienky a také okolnosti, ktoré by sám misionár nezvládol. A keď ho nedrží tá veta, ktorú povedal Kristus, hneď, jak rozposlal apoštolov, chodte a ja som s vami, poslal ľudí len niekde na plac a nechať ich, nech sa topia, to by nebolo ono a Boh je proste s ľuďmi, ktorých posiela niekde. A čo bolo vlastne takým hlavným cieľom pre tie deti? Čo by si mali odniesť vlastne z tohoto dnešného popoludnia? Ja nemám rada akcie pre akcie a táto akcia konkrétne im mala ukázať určité črty alebo len nazrieť trošičku do určitých vlastností misionára zábavnou formou. Že nie len o tom, že stanovište, zabavíme sa a tak, ale skutočne a preto na konci prečítame list Laca Mika, ktorý prišiel, minulý týždeň a ktorý je veľmi silný a budeme sa modliť aj za to, lebo aby to nebola len sranda, ale aj náboženství. Jak hovoria niektorí, že my sme len sama sranda, žiadne náboženství. Čo tu budeš dneskam robiť? Nocovať. Nocovať tu budeš, myslíš? A prečo nocovať? Pretože už som tu ľúbi. Na tomto stanovisku sa musí ako misionár vedieť dorozumieť s nejakým domorodným človekom, ktorý je tuto v stane a ten im nemusí, ale ten im chce povedať svoje problémy. Čo z toho vyplýva pre tie deti? Čo by si mali z tohto odniesť, z tohto stanoviska? Že misionár musí vedieť nielen pomáhať, ale vedieť pomôcť aj s problémmi. Že nie iba fyzicky, ale aj duševne pomôcť. Máte tu niečo písať? Lebo vidím, že máš v ruke taký papier. Písala si niečo? Ja neviem písať, len že oni píšu nejakú modlitbu, aby sa vojny skončili. Toto umiestnenie v bare je vlastne občerstvenie a je to tak, aby sa dokázali podeliť s ostatnými, že dostanú keksíky a majú ich natrieť pre ďalšiu skupinu a nemôžu pritom zjesť tie, ktoré spravili, ale dostanú potom od tej ďalšej skupinky, ktorá spravila pred nimi. Čiže je to o tom, aby sa dokázali podeliť. Čo by ste na to povedali, keby vaše deti, keď raz vyrastú, by sa chceli stať misionármi? Tak myslím, že by som im nebránila, ak to budú cítiť ako svoje životné povolanie, tak by som ich skôr podporila. Rozhodne. Dobre, ďakujem veľmi pekne. O tebe také známe, že si bol už na misiách, tak snažíš sa, aby z týchto detiek raz vyrastli misionári v rámci dnešnej tejto misionárskej nedele? Áno, samozrejme, pretože hlavnou cenou je misionárske srdce a to túžime získať celá naša skupinka a my budeme v tom najlepší a určite zvíťazíme. Misijná nedeľa v Dubnici nad Váhom sa teda niesla v duchu Ja som s vami. Možno mnohí mladí sa rozhodli práve dnes, že sa stanú misionármi. Pre Salesiansky magazín z Dubnice nad Váhom Magdalena Števčíková.